Zavadzaš. A budeš potom platiť 100 €. Posluš si, na? Ale nie, prosím do mňa, hej? Dobre. Si není normálny, Jakub. Napíš tam nervozita do človeka. Tu aj my, aj tú loptu. Nervy napíšem radšej. Ty tak smiešne stojíš. Aha. Pozri. Tak keď dohoď. Vážne napíšem nervy. Ten strom je hentám, víš o tom. No aj ty tam buď. Hotovo. Ja musím byť ďaleko. A? Vidím vás obidvoch teraz, dobre. Ten strom je tam, nie je tam. Ja vidím, zajrak. Nevyzeráš tak. To už 2 minúty? Jo. Tam ju nedávate, tá lopta. Máte. Dáme tu vysoko. No, Nešlo ty choď rovno do redakcie Markíza. Kto? Prečo? No iba teraz. Ona skoro nešla. Mhm. Ona počula muziku alebo... To posledné si netrafil. Aj sesternica hádže lepšie. Čo? Že sesternica hádže lepšie. A moja mama. Nič zlom, hej? Vieš, nie, tomu domu. A to... Vianočný stromček. Tak poslúchajte. Ale vieš, kedy trafil ten tej lopty? Ja tak stojíš ako pana, tak na onej, na tejto takovnici. Ten strom je tam. Neprihrávaj sa. On nechápeš, ten strom je tam a nie je tam. Vidíš to, či ty? Šachovnica. Sa mi chce behať. Ja nemám tedy svoju raketu, halo. Tam je strom, nie ja. Tamto. Co keď tak stojíš? Debil. Pozor, teraz ide tvrdá rána. To je veľmi tvrdá rána. On furt stojí ako šachovnica. A táto sa tá páčka drží, ja nechápem, niekdy na to drží. Kaž. Levituje. Je zasekla. Aj vidno tú fľašu, či nie? Hej, vidno. Alta. No, Violeta, 3. Som mu teraz odpozerala.
Že ešte hentam, že tam pašete, on to zúfali. Si pozeral Viotu? Nenatáčaj. To si chytám. Vytrafil. Sa mi nechcú. No tak ja celý deň toto robím. Celý deň to si pristávam, že celý deň najem tú loptu, že tam veľmi vysí ako... Aha, ako natáčam. Mimo, A keď ho natáčam, aha. ulož mi, ja budem sa to chodí. Počkaj. 5 minút. To bude teraz sranda. Randám pre teba. A to keby ste videli, čo som povedal s Hentim, to som išla na tým, tak no. Ja s Hentim vlastne... Už 6 minút. Na. Ten strom je tam. Ja vidím. Som Sergej. Vyskúšajte s týmto s tou raketou ty. Uvidíš, aké je ťažké. Nech si to vyskúša ona, a potom sa budeš smiať ja. On tam stále stojí ako šachovnica. Vážne. Strom je tam. Ja vidím. Vážne. Nazvem to nervy.